Zdravíme všetky hamburgerové deti. Ahoj z Navršku. Dnes sme si chceli tú tému tak trošku ozvláštniť, že nebudeme iba my diktovať argumenty na jednu stranu, ale že dáme možnosť niečo povedať aj protistrane. Avšak máme takú tému, ku ktorej je veľmi ťažké nájsť protistranu. Budeme sa totiž to rozprávať o Venezuele. Na Slovensku existuje jeden človek, ktorý by bol ochotný obhajovať, čo sa tam deje, avšak momentálne nemal čas, lebo musel dopísať status. Takže znova budete počúvať to, ako my dvaja nakladáme na jednu stranu. Ale vieme, že aj tak to máte takto najradšej. Venezuela sa opäť počase dostala do novín, do médií, majú tam dvoch prezidentov, nikto nevie, kto je ten pravý, nikto nevie, na ktorú stranu sa postaví armáda. Nás až tak veľmi nezaujíma tá politika, nech sa to dopadne, ak chce. Nás zaujíma to, čo sa tam deje. A ak ste nežili niekde v jaskyni doteraz, tak viete, že vo Venezuele nie je dobre. Môžeme teraz začať rozprávať, ako moc zle je tam, hej, že ja neviem, ľudia nabehli do zoologické zahrady nie na to, aby sa niečo popozerali, aby našli niečo pod zub, že tam jednoducho ľudia naozaj hľadujú, utekajú odtiaľ. 6 z 10 smetiakov je pravidelne prebratých lutermi, ktorí tam hľadajú potraviny v hlavnom meste v Caracase. Takže to je taká vlastne dokonalá recyklácia, že áno, nič tam nevidie. V tejto oblasti, v oblasti recyklácie potravín sú veľmi úspešné. Ale ono je to skôr smutné, pretože okrem iného je tam jedna z najvyšších mier vražd na svete. 90 vražd na 100 000 obyvateľov, obrovská miera podvýživy, zdravotný systém prakticky nefunguje. Ja som počul, že tam ľudia stratili za jeden rok 11 kg. 11 kg na váhe. Mňa sa dá, že 8 kg, ale každopádne 11 kg stratil jeden človek v priemere. Veľmi úspešný otučňovací program tam spustili s názvom Socializmus a o tom sa chceme práve porozprávať, že čo sú vlastne príčiny tohto katastrofálneho stavu, kde napríklad mena Bolívar za 6 rokov stratila, alebo mena Bolívar má po 6 rokoch 1 miliontinu svojej hodnoty, čiže prakticky všetky úspory tam v tejto mene zanikli. Vás to určite prekvapuje, čo sa tam deje, lebo tak viete, že socializmus nie je zrovna najlepší nápad, ako riadiť krajinu. Čo je zaujímavé, že každý taký socializmus má také nejaké tri fázy, že vždy začína tým, že sa tam stane nejaký prevrat a mnoho intelektuálov sa začne z toho tešiť. Hej? A to isté sa stalo aj vo Venezuele. Západných môžeme menovať od hollywoodských hercov ako Sean Penn, dokumentarista Michael Moore, až po filozofa Noama Chomského, ale napríklad aj ekonomický nobelista Jozef Stiglitz bol veľkým zástupcom Chávezovej politiky a veľmi vyzdvihoval ešte v roku 2007 to, ako on úžasným spôsobom vedie ekonomiku Venezuely. Hej. Potom sa to trošku začne kaziť, začne sa tam zhoršovať život, začnú niektorí ľudia hľadovať, niektorí ľudia sa začnú strácať, lebo budú odstranení. A toto je taká fáza, keď začnú títo ľudia, ktorí to obdivovali, hľadať nejaké výhovorky a hľadať nejakých triednych nepriateľov. Ja si myslím, že teraz sme niekde v tejto fáze a možno, že ste aj počuli o tom, že teda za tú zlú situáciu vo Venezuele môže klesať sa cena ropy. Ja neviem, či sme v tejto fáze, podľa mňa už mnohí prešli do tej denial fázy, že sa tvária, že vôbec nevedia ani, kde by mali na mape hľadať Venezuelu. Ale dobre. Ja si skôr myslím, že objavujú sa také argumenty, že môže za to pokles ropy. Čo samozrejme same o sebe je pomerne hlúpe, keďže v 90. rokoch bola ropa ešte nižšia ako je v súčasnosti. A zároveň keď sa pozrieme na to, že aké množstvo ropy dokáže vyprodukovať Venezuela, tak to za posledné dve dekady sa zmenšilo na polovicu. Hej? Takže toto asi nebude tá hlavná príčina. Ďalšie také argumenty, ktoré sa objavujú, je, že môžu za to tí vonkajší hráči, hej, že Venezuela musí trpiť pod nejakými sankciami a môže za to napríklad Amerika, ktorá začala proti Venezuele vystupovať. Problém s touto interpretáciou však je, že tieto sankcie sa objavili, ekonomické sankcie, až niekedy v roku 2017, pričom tieto sankcie sú zamerané iba na nákup dlhopisov samotnej Venezueli, alebo nejakých štátnych podnikov. Ten nechce kupovať. No a to som to práve povedal. A tento zákaz sa týka iba Američanov, hej, že Američan si nemôže kúpiť dlhopis Venezueli, ale tuto ak nás pozerá nejaký Slovák, ktorý je presvedčený o tom, že Venezuela je v pohode, tak kľudne si môže nakúpiť dlhopisy krajiny alebo nejakého podniku vo Venezuele. Napríklad spomínaný Noam Chomsky jednu z výhovoriek dáva, že no ale to tí kapitalisti im tam hážu stále polená pod nohy a robia im naprieky, napríklad utekajú z krajiny. Čo asi tušíte, že keď utekáte z krajiny, to nie je robenie napriekov, to je akože záchrana holého života alebo v ich prípade To je riadne podvratná činnosť, keď človek uteká pred tým, že hladuje. A to bola aj u nás zase cyklu problém, veľa podvratiakov utekalo. Socializmus väčšinou sa snaží tých ľudí udržať vnútri, aby nemohli utiecť. Čo však môže utekať oboma smermi sú tovary a služby. Hej. Spomínané sankcie, o ktorých som hovoril, neplatia na to, že Američan
môže predať niekomu z Venezueli nejaké potraviny alebo lieky, alebo naopak môže Venezuelčan niečo predať Američanovi. Aj keď teda neviem presne, že čo by mu asi tak predával. Napríklad majú tam veľmi, veľmi fajnové toaleťačiky, síce hlboko nedostatkové. Hej, tam je to určite vzácny statok. Ja by som napríklad chcel tú ich bankovku, to by mohol byť taký cool darček pre napríklad túto karpiša vedľa. Ale nebavíme sa toľko o tom, čo tam je. Skôr sa pobavíme, ako sme sa tam dostali. Teda toto bola jedna verzia, ktorá ale začína strašne skoro. Začína niekde v roku 2017 a tie problémy tam už boli dávno, dávno, dávno pred rokom 2017 ešte za vlády nebojeho Čáva Čáveza. Ono, dokonca tieto problémy tam boli ešte dávno pred Čávezom. Pretože Venezuela ako podobné krajiny zažívala také tie cykly, že napríklad v 70. rokoch brutálne narastli ceny ropy, ropná kríza a tak ďalej. A jednoducho tam tí nejakí gringo, el kapitáni a diktátori začali rozdávať, ekonomika rástla, ale potom ceny ropy klesli a ekonomika v 80. rokoch zase išla ku dnu. Hej, takže z tohto pohľadu vlastne títo diktátori v zásade dokážu fungovať, alebo tento socializmus dokáže fungovať, keď niekto z vonkajšieho externého prostredia donútra pumpuje hodnoty a zdroje. Hej. Takže vlastne toto také, keby oni sú odkázaní, niečo podobné ako keď narastol Bitcoin a všetci si kupovali Ferrari, tak nejaká taká situácia vo Venezuele, a oni sú na toto odkázaní. Ono možno otázka by teraz bola, že prečo v tej Venezuele to dopadlo takýmto katastrofálnym spôsobom a ja neviem, napríklad Saudské Arábie, alebo kde to funguje, kde sú tieto Norsko napríklad. Norsko by som povedal ešte úplne separátny príklad, lebo Norsko má relatívne fungujúce inštitúcie a podobne, ktoré zabezpečili napríklad to, že Nóri si z tých ropných príjmov odložili za posledných 20 rokov 1 000 miliárd dolárov. 1 bilión dolárov. 5 miliónový národ. Takže toto je také porovnanie, že kde napríklad to Nóri robia inak a kde to Venezuelci nespravili dobre. Hej, oni asi pravdepodobne z tých ropných zdrojov nakupovali niečo, čo môžeme označiť ako sociálne balíčky a nafukovali to, čo robí štát a čo štát prerozdeľuje. A popri tom samozrejme množstvo peňazí utieklo na korupciu. A minule sme sa bavili o nerovnostiach a podľa mňa Venezuela je taký dobrým príkladom krajiny, kde tie nerovnosti sú asi trošku väčšie. Ono... Akože povedané, to sú také najväčšie nerovnosti, hej, že na jednej strane tam ten prezident je steak v nejakej reštaurácii, ktorý má... Ale ono to tak nebolo od začiatku, akože... A na druhej strane ľudia hľadujú. Chávez mal prvé roky veľmi úspešne nastúpil, myslím, že v 98. a prvých 5-6-7 rokov sa tam prudko napríklad poklesla chudoba, ale napríklad tam bola aj relatívne nízka inflácia z hľadiska ich histórie. To bola sa ten čas, keď rastla cena ropy a išla karta. Rastla cena ropy, presne tak. Ten rozdiel medzi Chávezom a jeho predchodcami bol, že Chávez dostal steroidy, že tá cena ropy od roku 98 do roku 2008 narastla 10-násobne. Na vrchole dostávala Venezuela za ropu 100 miliard dolárov ročne. Ak má 30 miliónov obyvateľov, prerátame si to na veľkosť Slovenska, tak je to v podstate nejakých 17 miliard ročne. To je ako keby Fico dostal každý rok ešte jeden rozpočet navyše. A teraz si predstavte, čo by s ním spravil. A prijal by XY sociálnych balíčkov, nafúkol by verejný rozpočet, začal by rozdávať. Avšak v tom momente by odrazu začala cena ropy trošku klesať. A... Presne to sa stalo vo Venezuele. Môžeme si povedať aj pár konkrétnych príkladov. Oni zakladali tzv. Bolivárske misie, ktoré stavali všelijaké kliniky a podobne. Čiže preto aj to tým rôznym hollywoodským hviezdám znelo tak super, že tak Chávez sám z chudobnej rodiny teraz tu zakladá kliniky, hento, toto. Lenže samozrejme všetko má za sebou obrovské náklady. Tam je niekoľko tisíc projektov, asi 4 000 projektov bolo začatých, skrachovalo obrovské železničné plány a tak ďalej a tak ďalej. Čiže stále miňali viac, ale tie peniaze postupne začali dochádzať. To by som spal, že tam asi nebol problém iba v tej redistribúcii, že oni to miňali a miňali to nejak zle, ale že oni sa trošku, tam že ten prezident bol predtým autobusár, že riadil autobus. Maduro, terajší prezident, hey, Maduro. A Chávez bol vojak. Hey, a Maduro potom odrazu začal riadiť krajinu, čo nie je už také jednoduché, a začal robiť množstvo intervencií do tej ekonomiky, ktoré sa mu vypomstili časom. Ale ono, to je ďalšia z výhovoriek inak, že všetci to radi zvalujú, no to Maduro, to je ten neschopák a tak ďalej. Chávez, ten keby nedostal tú rakovinu, tak proste to dopadne dobre. Ale on rozbehol takú tú tragickú reťaz ekonomických opatrení. Že za prvé, vysoké výdavky, ktoré sa im darilo platiť, pokiaľ cena ropy ako tak bola, ale dokonca aj keď bola vysoká, tak to bolo LTT. Keď im cena ropy klesla, museli začať výraznejším spôsobom tlačiť peniaze, no nemuseli, ale začali tlačiť peniaze, aby tie výdavky udržali.
tým, že sa valilo do ekonomiky strašne veľa peňazí, či už vďaka rope, alebo vďaka tlačeniu, tam začala stúpať inflácia. No a čo urobí typický politik, keď mu začnú rast ceny? Ja myslím, že na Slovensku by to dopadlo rovnako, že by sa snažili stanoviť nejaké hranice, že odtiaľ potiaľ tie ceny môžu rásť, ale vyššie už nie. Oni jednoducho zregulovali, zhruba 400 produktov im stanovili ceny, aké môžu byť maximálne. To samozrejme viedlo k tomu, že podniky začali mať ekonomické problémy, buď začali krachovať, zahraniční investori začali odchádzať, lebo sa im to nevyplatilo, alebo začali vyrábať menej a objavili sa nedostatkové tovary. Už 2007, to bol ešte pred koncom toho ropného búmu, tak už vtedy boli vo Venezuele pomerne veľké nedostatky rôznych spotrebných tovarov. No a tu prišla vlastne tá druhá fáza, že kapitalisti nechcú vyrábať, nechcú nám tu dávať tovary, nevadí, pošleme armádu, podniky zaberieme. Takže to je taká akoby, už myslím, že posledná fáza toho cyklu tých intervencií, kedy to naozaj začalo zhoršovať. A myslím, že to je taká dobrá ukážka toho, o čom vlastne písal jeden ekonóm Ludwig von Mises, že intervencia nikdy nie je akoby taký jeden zásah do tej ekonomiky, ale že je tam nejaká dynamika. Hej, vy spravíte jednu vec, odrazu sa vám začne kaziť kvôli tomu ďalšia vec, tak rýchlo spravíte ďalšiu vec a takto sa to na seba nabaluje, až sa dostanete do situácie, že jednoducho ľudia hľadujú a musia prehrabávať kontajnery, aby našli vôbec niečo na jedenie. Oni v podstate znárodnili postupne cementárne, oceliárne, energetický systém a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A všetky tieto znárodnené podniky začala im prudko klesať produkcia. Poprvé preto, pretože mali stanovené nereálne ciele, povedali im vyrábajte čo najviac, čo najlacnejšie, to samozrejme takto sa podnikať nedá. Za druhé preto, že tam bol totálne nekompetentný manažment, ono v podstate veľa týchto podnikov priamo alebo nepriamo prevzala armáda, čo vojaci teda moc to je myslím, že príklad aj práve tých ropných spoločností, že oni majú naozaj veľa ropy, aj veľa ropných spoločností, ale za to no, oni majú jednu veľkú štátnu. Ale ona predtým mala nejakých súkromných investorov, boli tam nejakí ľudia, ktorí to vedeli aspoň plus minus dobre manažovať. A ja som sa dočítal také číslo, že vtedy za jeden deň dokázali vyprodukovať nejaké 3 milióny barelov ropy. A dnes je to polovica. Teda naozaj, ako keby to nie je iba tým, že tá cena je nízka tej ropy, ale oni reálne vyprodukujú oveľa menej. Pričom to rozdávanie nebolo len zo štátneho rozpočtu, ale napríklad aj táto obrovská ropná spoločnosť v tých vrcholných časoch musela štvrtinu svojich tržieb dávať na sociálne programy. Čiže z tej spoločnosti otekli a venezuelská ropa nie je ako v Saudskej Arábii, kde kopnete do púšte a ona začne striekať. Je to ťažká ropa, ktorú treba riediť a ktorú je kapitálovo relatívne náročné čerpať a posielať do sveta. Takže tam skutočne potrebujete dobrý manažment a potrebujete techniku, kapitál na to, aby vám tá ťažba šla, čo im teda nešla. Tak už sme si opísali, že ako to tam vlastne vyzerá, čo za to môže. A teraz sa môžeme pozrieť trošku na to, že čo sa tam práve deje a ako sa tí ľudia snažia nejak zlepšiť svoj život. Určite ste počuli o kryptomenách a o týchto kryptomenách počuli aj ľudia vo Venezuele a začali ich využívať. A nezačali ich využívať, ako to je tu na Slovensku alebo v západnej Európe, z nejakých ideologických dôvodov, že je to nejaká mena, ktorá nepatrí štátu a môžeme byť akoby mimo tohto systému, ale začali využívať práve kvôli tomu, že jednoducho tá lokálna mena sa začala rozpadať, tam je hyperinflácia, ktorá myslím, že tento rok dosiahne okolo 1 milióna percent. A ono totiž to, tam vznikli také dve vetvy. Za prvé, rozpadla sa im tam totálne mena, takže aj vláda chcela byť zrazu sexy trendy, tak povedala, založíme, to volali Petro. Založili vlastnú kryptomenu, ktorú akože chceli pokryť zlatom a podobne. Neviem, do akej miery je úspešná, ale to, že kryptomenu zakladá vláda, z princípu neguje jej hlavné výhody, takže moc úspešná by nemohla. Ale by som sa vrátil k tomu Bitcoinu. Čo začali tí ľudia robiť? To je tá druhá vec, o ktorej som. Čo začali tí ľudia robiť, je, že využili socializmus sám proti sebe, lebo vo Venezuele je cena elektrickej energie regulovaná, ako si o tom hovoril. Áno, to je inak zaujímavá informácia, tam je extrémne nízka cena benzínu a elektriny a na dotácie, na práve tieto nízke ceny benzínu a elektriny, oni dávajú viac ako na zdravotníctvo a vzdelanie dokopy, takže to je len pre ilustráciu. Hej, takže čo začali robiť Venezuelčania? Že začali nakupovať túto podhodnotenú komoditu, teda elektriku, a začali premieňať na nejakú inú digitálnu komoditu a to sú práve bitcoiny. Čiže začali minovať. Začali ťažiť bitcoiny a ďaka tomuto mohli si začať nakupovať povedzme nejaké potraviny, mohli začať získavať nejaké lieky aj zo zahraničia a to robili napríklad takým spôsobom, že tieto bitcoiny za ne nakupovali poukážky, ktoré sa dali kúpiť za bitcoiny a potom tieto poukážky používali napríklad v Amazone a takýmto spôsobom sa k ním dostávala
dostávali potraviny a lieky. Inak samozrejme aj tu, ešte sme nehovorili o tom, že ako v každom socialistickom štáte, ktorý prerozdeľuje a reguluje veľké množstvo tovarov, služieb a činností, je tam obrovská korupcia a to je korupcia niekoľko levelov nad úrovňou Brucho, Baštrnák a podobné úrovne, čo my sa stiažujeme. U nás tu sa bavíme o úplne inom leveli. A napríklad aj títo minery mali, samozrejme časom ich vždy vypatrala tajná polícia, lebo videli vysoké odbery elektriny, bla bla bla. Ale jednoducho tajná polícia vedela, čo sa tam deje, takže títo zaplatili nejaké fičko a mohli minovať ďalej. Ale to bohužiaľ sa týka celej ekonomiky, takže vy keď predávate meso, tak musíte platiť úplatky na niekoľkých úrovniach od colníkov, cez policajtov, hygienikov a tak ďalej, aby ste vôbec mohli fungovať. Myslím, že Karpič nám hovoril o cene, alebo o majetku, ktorú má Chávezová dcera. Áno, on má veľmi dobré informácie z tejto oblasti. Neviem, či sa s ňou dopisuje, že ju treba... Twitter hovoril, že má 4 miliardy. Twitter hovoril, že má 4 miliardy, nech je to koľko chce. Skutočne tých príkladov korupcie je tam obrovské množstvo. Ale aby som sa vrátil k tým bitcoinom. No, čo títo ľudia urobili, že nakúpili si tie veci a začal sa tam tento bitcoin točiť. Dokonca tam vznikla aj bitcoinová burza v roku 2014, ktorá funguje dodnes. A iba tak, aby som prirovnal, že aké asi množstvo bitcoinov sa tam vymení alebo aké množstvo bitcoinov preteče tou ekonomikou, tak približne 8% celkových transakcií celého sveta sa uskutoční práve vo Venezuele. Bitcoinových transakcií. Takže nejde o nejakú malú zanedbateľnú časť ekonomiky. Navyše to nie je iba o bitcoine, je tam aj ďalšia kryptomena, ktorá sa volá Dash. Tá už nie je taká anonymná, alebo tá už nemá takého anonymného tvorcu, má nejakých zakladateľov, ktorí túto meno manažujú a práve oni sa rozhodli spustiť reklamné kampane vo Venezuele. Prehovárajú ľudí, prehovárajú obchodníkov, aby začali túto meno využívať. Do dnešného dňa už je tam približne nejakých 2500 obchodníkov, ktorí ju využíva. Každý mesiac som pribúdajú stovky a dnes už môžete akoby pohodlne nakupovať v množstve obchodov, napríklad v Subway alebo KFC pomocou tejto meny. Čo táto mena ešte integrovala je, že nie každý samozrejme vo Venezuele, keďže hľaduje, má pripojenie k internetu mobilné, tak ona dokázala ako keby použiť systém SMS-iek na to, aby človek mohol nakupovať priamo v obchode. Takže naozaj sa to dostáva k širokým masám. Tak, teraz sa ja dozvedám novinky. Hej, to vlastne akože ten obchod je pripojený na internet, on tam zadá nejakú transakciu, tá transakcia vygeneruje nejaké heslo, ktoré ten človek dá do SMS-ky a ona mu stiahne niečo vlastne z jeho účtu, ktorý už je virtuálny. Takže ten človek musel mať niekde prístup k internetu, kde si vytvoril peňaženku, ale potom môže platiť pomocou samotného telefónu, ktorý nie je pripojený na internet. Každopádne, aj v takýchto tragických chvíľach si trh hľadá riešenie, ako zlepšovať tie katastrofálne neoptimality, čo v tej krajine existujú. Ešte ma napadla jedna taká aplikácia, že množstvo ľudí, ako si povedal, uteká z tej krajiny, takže môžu to využiť... 3 milióny Venezuelčanov, 10% utieklo. Môžu to využiť napríklad na to, že všetok svoj majetok predajú, nakúpia si za to kryptomeny tam na tej miestnej burze, ten majetok si prekodujú do 25 slov, ktoré si zapamätajú alebo si ich niekde napíšu, prejdú hranicu Venezuely a tam znova celý svoj majetok obnovia. Toto by bolo veľmi ťažké spraviť s ich lokálnou menou, keďže by pravdepodobne potrebovali niekoľko kamiónov alebo nejakých veľkých aut, ale vďaka kryptomenám sa toto dá. A to je skvelé. Než prejdeme k záveru, kde máme špeciálneho hostia, ktorý už sa určite pripravuje. Režia hovorí, že už sa oblieká. A ešte sekundu. My sme chceli k tejto Venezuele dať zhruba takýto záver, že udialo sa tam nie jedna veľká katastrofa, ale reťaz viacerých malých zmien, alebo reťaz viacerých regulatórnych omylov, ktoré nakoniec vyústili do totálneho kolapsu ekonomiky. A to je práve v tomto nebezpečenstvo, že aj u nás počujeme politikov hovoria, no tak zregulujme ceny v supermarketoch, čo boli akože reálne návrhy zákonov, to nie je niečo, že by to Blaha napísal na Facebooku, ale práve takýmito krokmi, ktoré sa zaujú, no však takto jednoducho to vyriešime, nakoniec to dopadne tak, že tá ekonomika sa dostane do veľkých problémov. A Chaveza mali radi aj politici ako Corbyn alebo Bernie Sanders v Amerike, ktorí môžu v budúcnosti mať reálny dopad na ekonomiku. Takže by som povedal, že ten hlavný problém Venezuely bol v tom, že tam nebol niekto, kto by začal hovoriť, že toto už preháňate, toto už vyzerá, akože dostávate sa do zlej situácie. Inými slovami, nemali Ines. Takže buďte radi, že na Slovensku máme Ines a jeden z členov Ines tu práve si ide sadnúť. Čaute deti hamburgerov. Prisun sa Juraj ešte, aby nevideli ste len ľavé ucho. Prišiel som vám robiť opozíciu, ale podľa mňa to je moc jednostranné a to nebude také jednoduché.
A podľa mňa to je preto, že sa to chytili po hlavi asistentka mi vraví, že sa mám natlačiť na vlaka, ale to by som moc nerad. Chlapské teplo, to máme radi. Že to len zlí ľudia majú v rukách ten socializmus. Podľa mňa, keby to chytili do rúk tí správni ľudia, tak to určite funguje. Hovorím, to je tá tretia fáza vlastne, že keď sa to začne kaziť, tak už prídu tí, že aj tí, čo tomu fandili, tak povedia, toto nie je ten pravý socializmus, že na budúce. Čávezová dcera mi to vravela, že urobili chyby, ale na budúce, ale oni sa počuli. Nie, ja som to preto, že Venezuela zle peniaze, to musím byť samozrejme v tomto dieli. Vlacho nájde ten obrazok, kde je ten záchodový papier a tam tá kopa tých bankoviek a ja vravím, že to je konečne štádium zlých peňazí, keď vy v bankovkách v cene za ten toaletný papier máte viac celulózy než v tom toaletnom papieri. Ale podľa mňa Venezuelu dobiehajú tie zlé peniaze aj z inej strany. Teraz si ste počuli, že Venezuela má problém dostať sa k svojmu zlatu, ktoré bolo v Bank of England, to je britská centrálna banka. Takže vlastne Venezuela zlyhala na to, že sa spoliehala na systém zlých peňazí, že sa spoliehala na pohľadavku na zlato, nedržala zlato tam, kde mala. A teraz vlastne tá bývalá garnitúra ju vlastne potrestali zlé peniaze, že mala pohľadavku namiesto zlatného zlata a teraz tá pohľadavka vzhľadom na to, že Američania dolobovali Britov do toho, že im to nevrátili, tak majú z toho nič. No ale ja som tu nie len pre Venezuelu, ja som tu, aby som zadvonil inflačný alarm. Všetci zomrieme! Inflačný alarm. Je to tu. Lebo včera sa stala strašne dôležitá vec a teraz to ovplyvní nielen venezuelské zlé peniaze, ale zlé peniaze nás všetkých. Že včera vlastne Powell, to je šéf americkej centrálnej banky, podľahol tlaku akciových trhov. Tie klesali v poslednej dobe a bola tam zásadná korekcia. On podľahol tlaku a povedal, že teda prestane so zvyšovaním úrokov a tým sa pridal k ostatným dôležitým centrálnym bankám na svete. Ty som vlastne o tom hovoril už predčerom, ešte predtým, ako sa toto stalo, nie? Že si zachytil nejaké signály. Lebo ono sa to postupne kazilo, že teda najviac sa to kazí v Číne, že v Číne už panikaria tí komunisti a tam tie signály je o tom, že tá ekonomická situácia je tam zlá, už prichádzali celý rok, minimálne rok, ale teraz začali panikariť, začali akože dávať novú likviditu, tlačili nové peniaze, hádzali to na trh. Potom spanikarila ECBčka, lebo vlastne z eurozóny prišli ako správy, že Nemecko spomaluje, Francúzsko spomaluje, Taliansko spomaluje. No a posledná, na koho sa čakalo, bol vlastne americký Fed, ktorý prvý začal so zvyšovaním úrokov. No a on vymekol tiež, ako Pavel vymekol tiež, Trump hovoril, že ho vyhodí, lebo mu klesli akcie a Trump to nemá rád. Takže Pavel vymekol a včera povedal, že teda počká s tým zvyšovaním úrokov. No a keď najsilnejšia ekonomika na svete, ktorá má extrémne nízku nezamestnanosť, kde je inflácia na inflačnom cieli, vymekne len preto, že im klesajú akcie a zastaví zvyšovania úrokov, tie úroky nie sú ani na inflácii, tak to znamená, že sa zmenila paradigma vo svete a všetci čakali na rok 2019 a 2020, že bude akože sprísňovanie monetárnej politiky. A teraz je naopak, že zdá sa, že bude uvoľňovanie monetárnej politiky. A ten inflačný alarm nie je len to, že toto držíme ten pohár, ale že aj keď sa pozrieme na zlato napríklad, tak zlato poskočilo, akcie poskočilo. Čiže podľa mňa sa zmenil opäť, že zmenil sa príbeh. Party pokračuje. Takže mám si zobrať väčšiu hypotéku, ne? No teda, tak tebe to zvýši banka jedným listom, takže akože, ale zafixovať na 10 rokov, ale hej. Zoberte si hypotéky, ktoré nepotrebujete, hypotéky, ktoré viete na konci. Na konci ich splatiť. Taký mám niekoľko už. Ináč, za bitcoiny, teda za peniaze zarobené na bitcoino sa nekúpiuje Ferrari, ako všetci vieme, ale Lamborghini. Znamená, že robot zase má málo nakúpené. Nekúpil som, no. A teda, nielen o tomto budem písať, ale o výhľade na celý rok 2019 ako hlavný prognostik z vršku. Píšem v mojom newsletteri, ktorý teda vyjde v najbližších dňoch. Na jeho odber, je to e-mailový newsletter, sa môžete podpísať v linku, ktorý bude pod týmto videom. Uvidíme. Ale nezabudnite aj nám dávať páčiky, lajky a šery. Presne tak, my ideme teraz nakúpiť dole do Jurky konzervy, náboje do brokovnice. Vy to urobte tiež, ale predtým lajkujte, šerujte. Subscribeujte, ale subscribeujte aj moje YouTube. Ja robím trošku lepšie YouTube, ako je tam viac akcie, ale chalani ma už dobiehajú.